Približ nám bližšie postavu k tom stvárni v tomto seriálu. Tak ja stvárnim internistku, Rebeku Varukovu. A v podstate je to asi žena, ktorá asi prežíva také ťažšie situácie, pretože je to vlastne žena, ktorá... A ja neviem, nakoľko to môžem úplne prezradiť, ale teda ja riešim svoju linku takú, že teda nedarej sa mi otehotnieť. A to sa tak so mnou nesie vlastne celým tým príbehom, takže... Myslím si, že tam mám silné momenty a aj silné scény a je to podľa mňa veľmi dobre napísané, takže doktorka, internistka. Nachádzame sa v nemocničnom ateliéri. Túžila si niekedy pracovať v takomto prostredí? Úprimne, asi nie, asi skôr nie. Ja som taký typ človeka, že ja si spravím, vlastne sa porežem na prste alebo sa len niekde pichnem a keď vidím krv, tak okamžite idem na zem. Takže ja som asi úplne, že anti-nemocničné prostredie, ale tak toto vnímam ako úplne, neberiem to niekde veľmi osobne a tak ďalej. Aj keď môj brat je doktor, takže vôbec neviem, že čo sa stalo a že kde to ten Ježiško tak nejak podelil. Ale ja toto v krvi nemám, aj keď musím povedať, že doktorov obdivujem a sú pre mňa absolútne hrdinou. Ja nie už len dnešných dní, ale vôbec celkovo. Takže ja k ním tak skôr vzhliadam a je to pre mňa veľmi inšpiratívne. A musím povedať, že tie príbehy, čo aj sme počúvali na odbornej porade, ktorú sme tu mali naozaj s profesionálnymi doktormi, tak mňa to veľmi baví, mňa veľmi ma to ako keby zaujíma, ale musím povedať, že takisto sme točili už jeden obraz, kde mala pani pacientka takto správnu takú jazvu, ja som ju mala zašívať. A mala som dosť, takže dobrá postava, musím sa s ňou zžiť trošku. Nemocnica od 24. augusta na Jojke.